Kúp investičný byt, prenajmi ho a do smrti si užívaj pasívny príjem. Tento blúd ste už pravdepodobne počuli od moderných investičných guruov, ktorí vznikli po covide a v živote nezažili nič iné než rastúci trh. Ja investujem do nehnuteľností od roku 2008. Zažil som rast, ale aj obdobie, keď ceny v Šuranoch klesli približne o polovicu. Zažil som hypotéky za 1%, ale aj za viac než 7%. Rýchle prenájmy, problémových nájomníkov, opravy aj byty, ktoré zostali prázdne. A preto dnes poviem niečo, čo by veľa internetových odborníkov nikdy nevypustilo z úst. Ak ti investičný byt stojí prázdny a ty si stále ako mantru opakuješ, že nehnuteľnosť sa predsa nikdy nepredáva, prebuď sa. V Šuranoch a v Nových Zámkoch je dnes veľký pretlak nehnuteľností na prenájom. Všeobecné reči o nedostatku bývania tu dnes jednoducho nesedia. Každý, kto hľadá slušné bývanie a má reálny rozpočet, si má z čoho vybrať. Zažil som obdobie, keď som ráno zverejnil ponuku a večer sme podpisovali zmluvu a byt odovzdávali novému nájomcovi. Dnes bežne vidím prenájmy, ktoré zostávajú v ponuke aj viac ako 3 mesiace. A pokiaľ byt nie je prenajatý, peniaze ti z vrecka utekajú ďalej. Fondopráv, energie, poistenie, úver, údržba, príjem je nula. V tej chvíli nevlastníš aktívum, možno vlastníš drahú pascu, ktorá ti potichu požiera peniaze. Nie, nehovorím, že máš byť zajtra predať za babku. Možno stačí upraviť nájomné, zmeniť cieľovú skupinu, lepšie ho pripraviť alebo prezentovať. A možno ti reálne čísla ukážu, že je čas ho predať a kapitál presunúť tam, kde dokáže pracovať efektívnejšie a bez toho, aby si kvôli nemu nespával. Investičná nehnuteľnosť nie je tvoja rodina, aby si k nej mal citový vzťah. Ak si v podobnej situácii, ozvi sa mi. Pozrieme sa na tvoje čísla a natvrdo ti poviem, ako by som v rovnakej situácii postupoval ja. Konečné rozhodnutie však bude vždy na tebe. A vy ostatní, akú máte skúsenosť s prenajmami v našom regióne za posledné mesiace?